Dobre. Zdravím vás pri ďalšom diele natáčania Minecraftu s kamarátom Viktoros SK. Čaute ľudia! Ideme teraz si postaviť malú chýšku, lebo to tu my mnohí zgrefovali, však sami sa pozriete. A potrebujeme aj žrádlo. A počujem vzadu takú motorovú pilu, či co? Dobre, poďme si postaviť malú chýšku. Dám ti drevo. Dobre, poď za mnou, ale potrebujeme aj jedlo. Dobre, dám ti zatiaľ drevo. A ty postavíš, ty máš také miesto, a ja si zatiaľ neberiem všetky veci do mojej ulici. Čiže to musím počkať, si neberiem, ale si to môžu si jednám, bo ja sa budem ešte vraciať. Dobre, idem. Ja už idem, hej. Okej. Škoda, že nejde Monstercraft. Nedá sa ju tam otvárať truhly a také. Ešte nie. Fú, jak mi smrdí do ryti ten mikrofón. Ja už umieram od hladu. Ja ešte píšim. Našiel si tú kyšku. A zatiaľ som našiel také miesto, ale nebude to moc dobre. A som na pušti a potrebujem nutne jedlo. Prasata! Nie, to nie sú prasata. Dobre, na pušti by bolo dobre, daj na teba tepe a... Tak sa aj chodíte, tak na pušti. Tam je púšť, ale ja... Pozri, tu je dačo. Poďme tu zgrefnúť, mám dve kompače. Enchant. Je tu reska. A do ryti s takým buzerantom. Toto musím stavať. Ani enchant. Asi aj ja si dám skin, ale budem sa potom musieť premenovať, ale budem sa vždycky... Ja som mu zjebol. Hej, toto sa dá grafovať. Dosaj potom dia. Yes, mám dia, bloky. Tak ich maj. Yes, Mám rudit, konečne. Toto som Ja potreboval. mám veľa ruditu. Ja ti dám dia bloky, hej. Dobre. Proste dám tak a si rozdelíme. Hej, to som spel dúku. Tu sú tam samé somariny, tu sú postavené. Viem, ale taký hajde sú tým spel vesku pecka. Aj ty bilný hlavný admin, nechápem ako sa mohol stať hlavným admin. Ani nič, neopisuje aj nič. Iba taký do dúku bym trpel. Ja obľúbujem dechy na rovnodu. Ešte žiješ? Hej, Tak ďalej žij. ty vole, potrebujem nutne žrádlo. Na pušti hovno nájdem. Pavúk. Okay, idem ti helpnúť. Kde si? Dúfam, že si ešte na púšti. Sami pavúci, tak tie sračky, ja mám meč. Idem točne pavúka. Prasa, našiel som prasa a je iba moje. To sa dá si grefovať. Hej, toto pavúk sa jeden zabiť, to pavúk sa bráni. Nie fair. Mám prasa, huhu. Hej, ja grefujem. Da. Nič z toho. To pavúk sa nejde zabiť. Závodu takého zabíjať. A nedá sa zabíjať toto tušery.
Nie sobie zbierać jak nie mogę. Sobie też będę mogę. No ja mam wielkie lagi. Ja nie mam zatiaľ žiadne. Dobra, stretniemy się po ďalšom dialogu na wielkie lagi.